To čo si povedal, chlapče? Je sorry, kámo. Prepačte, neviem, čo mám na to povedať. Ja som... Sme sa dohodli, že sa ospravedlníš. Nechajte ho, nechajte ho. Tak túto som ešte nevidel, že sorry, kámo. A tu kde si sa naučil, čo? Kde maj viac. Ja, no. Tak ti palečák. Malý raper v plienkach, že sorry, kámo. A vieš ty čo, kámo? Je to všetko v pohode. No. Prepačte. Nechal som sa uniesť. Viete, ja... Sice na to nevyzerám, ale ja mám ešte deti v puberte a toto počúvam od rána do večera. Že sorry, kámo. Takto dobre som sa už dávno nezasmial. Tak som rád, že sme sa takto krásne všetci pobavili. Tak super. Kámo, tak poďme na tie zmluvy, jo? Pán Bodorský, ďakujem, majte sa pekne. Dovidenia, pán. Čau. Čau. No, tak... No, tak ak si tie zmluvy chceme prejsť, nech sa páči, máme všetko pripravené. Tak toto bolo ochot. Krvi by si sami nedorezal. Počul som, brácho, jeu! Presne, to nie je smiešné. Veď ani nebolo. Hlavne, že to dobre dopadlo. Najradšej by som toho Maxa roztrhol. Ale zdá sa, že... Ten jeho hlúpy slovník bol tentokrát prínosom. Za všetko môže Alex. Max sa mu mal ospravedlniť a nie je ďalej vystrájať. Ale prosím ťa, on ešte decko nemohlo vedieť, čo povie. Od začiatku som tvrdil, že je to zlý nápad. Nie, to tá Sisina výchova. Ona sa všetkému vysmieva, všetko mu dovolí a Alex by mu mal konečne dohovoriť. Mm-hmm. A my musíme urobiť niečo, aby sa to nestalo znova. Mhm. Veď aj urobíme. Čo? Dnes večer, keď tu nikto nebude. To zaváňa nejakou nekalou činnosťou. Mhm, to si víš, čo by si očakával od dvoch právnikov. Gratulujem. Jo. Pero. Čiarka. Tu? Aha. Čiarka. Toka. Mhm. Nožnice. To čo tu je? Prepáč. Nejaké lajstra. Čo si to urobila toto? Čo? Ak mi to tu chceš premalovať na nejakú šialenú farbu, tak na to zabudni. Dovoľ, prečo by som ti to tu mala maľovať? Už bez tak tu makám ako otrok. No dobre, keď to nie je kvôli malierom, tak kvôli komu to tu je? Čo sa pýtaš mňa? Čo si myslíš, že som tu v noci bola, aby som ti obliepala kanceláriu? Ja mám v noci lepší program. Ale počkaj, to je z jemnej strany. No tak asi potom maľujú oni. Aha, a nie je tu ani malá medzera. Počkaj, tu je kúsok vidno. Aha. A nič tam nie je. Akože nič. Pozor. No nič. Nič nie je tam. Nie je tam vebrík, nie sú tam farby, ani maliari. Čo, pomno? Takže táto zmluva je vaša, ešte jeden podpis a máme to. No, myslím, že naša spolupráca bude nakoniec veľmi príjemná. Tak v to dúfame. No. V takejto kancelárii si vždy veľmi rád vypijem dobrú kávu. Ozaj, toto máte čo? To je nejaký nový dizajn? To je dočasné. My riešime prerábku kancelárie. Prerábka kancelárie. No, aj to je spôsob, ako zabrániť príchodu nečakanej detskej návštevy. Okrem iného. Že sorry, kámo. No, tak to dúfam, že to už sa opakovať nebude. No, čas beží, budem musieť ísť.
Ale ak by ste chceli, mám pre vás jednu zaujímavú ponuku. Mám veľmi dobrého, šikovného architekta. Ten by vám s tou stenou mohol pomôcť. Samozrejme, ak by ste chceli. To by bolo skvelé však. No, nech je to trošku reprezentatívnejšie. No, tak to ďakujeme. Ďakujeme a dovidenia. Dovidenia. Dovidenia a pán Bodrocký, ďakujeme, že nám tak dôverujete. Som veľmi rád, že sa môžem na vás spoľahnúť. Hm. Dovidenia. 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 Tak díky, kámo. Tak toto máme v suchu, kámo. No, ešte musíme poriešiť tohto tu. Aha. Už si s ním dnes bol? To je ti. Sorry, kámo. Jo.